Už jsi dali? No viete, čo teraz? Sme sa tu s mojimi kolegovcami aj dohadovali, keďže tu máme to naše úžasné DVDčko. Škola tanca. Vlastne nie, cez to pane šíka. Nevadí, to je skoro to isté. Tiež na vlasti. Takže, mali by sme toto udeliť jednej šinkovnej tanečičke z vás. A keďže ja som si viac všimal babi ako tanec, a dnes by tiež, tak rozhodla Peťka. A Peťka povedala, že to vyhrá, aby to bolo také férové, že to vyhrá najmladšia z vás. Takže to je tam, tá slečinka. Dúfam, že s tým budete všetci v pohode a nebudete žiadniť. Ona vám určite požiča. Tak poďte kľudne pre ňu. Nech sa ti páči. Žikovná. To sa pýtam, čo máš rada. Asi super, ako sa voláš? Dobre sa, poďme tu perečko, už si to. Ďakujeme pekne. Tak a teraz máme pre vás pripraviť, na to už spomínali, mali programy. Poprosím, aby sme uvoľnili trošku priestor, aby to zvláštne tu vpredu, pretože nás jak keby sme prišli neviem skade. Za dva tosty. Ale neodchádzajte všetci preč, môžete utvoriť taký veľký kruh. Niekde po tu, pri tej úplne značke, aby ste tu nám. Vy poďte sem, decka moje. Sem poďte sám do decka. Dobre ľudia, ale potrebujeme, aby tieto deti mali poriadny bordel. Potrebujú trošku ukludniť, pretože to je ich prvé vystúpenie. OK? To sa zaslúži potles! Potles! Výborné, výborné. Takže držíme palce našim deckám. My sa tuto s mojimi parťakmi tiež trošku predvedeli, ale nebudeme moc machovať, pretože treba ich na jednu deti. Dobre, tak to je tak. Výborné, výborné. Takže sme všetci pripravení. Sme všetci pripravení. Dobre, takže môžeme trošku dušať. Poď. Shut your mouth. The party people in the club, the time to shut your mouth.